Ten bol dobrý. Ten bol dobrý. Ten bol dobrý. Čo? Ja ste mi otvorili, okej. Čaute, čaute, to je George a vraciame sa späť do hry Locked Up. Nachádza sa tu demo level, je to taký bonusový level. Ideme konkrétne do augusta 1987. Má to pár minút, tento krátky level. On bol hneď za outrom, len nechcel som to dávať už do toho posledného videa, tak som sa rozhodol, že spravím zvlášť video. Staré známe priestory, ako inak. A, tu máme zapaľovač. A, počujeme bábatko. No tak si odomkneme dvíra, hádam. Je, no čuť. Aha, to je šušu, hej, šušu bábika. Ó, detská kresbička. Čo to bolo? Čo? Čo? Zas tu niekto chodí po chodbe, áno? Zapneme si rádiko, nie? Tá ništ. Á, tieto noviny tu neboli. 5 ľudí zomrelo, dvaja boli zranení v kolízii medzi motorkou a nakladiakom. Čo je, čo, ňu, bola čo zmizlo. Na, kto mi to zaverel? Tak asi nič. A ďalšie kresbičky. To si stihol, hej, za tú dobu nakresliť, áno? Teda stihla? Toto čo? A, jasné, hračky dáme dieťatku. Tam sa hrajka, je to také Lego Light. No, pozri, aha, krásna striežka, môže si domčeky stavať pekne, no. Posledná kocečka. Up, no. Tak, ešte loptičku ti tam hodím, nech sa môžeš hrajkať pekne. No, tu máš. Ajaj. Ajajaj, ty čo? Jaký ksicht? Nie, že ma ochrachaš. Odomkol mi niekto, som počul. Tak som zle počul. A, predsa len. No môžem si zapnúť televízor. Aha, tento pán. Kam ťa len dám, pane? Sem, na stenu, nie? Ó, výborne. Tak v telke nejde nič. Ó, vínečko červené, dal by som si, by som tak počučkával. No čo to? Oh, kto mi zobral dieťa? Niekto mi zobral dieťa! Kde si? Šušu! Bábatko! Drahá hračka to bola. Ci, popraskané lustre. Rádio čo nič? Oh-oh. No tak to chuto frasa. Môžem si prisad... Tak nič. Každý odo mňa odchádza. To bol ten pán, že? Už ťa nemôžem dať na stenu. Cous. No čo teraz? Čo tu nové v tejto izbičke? Nemôžem ťa tam dať, chaloško, na tú stenu. Tuto zavádzaš. Alebo však prisadnem si. A bude nám hej. Dobre, tak telku asi necháme zapatu. Tam si pozeraj, chaloško. Toto tu bolo? Sa mi nezdá nejako. Samé lieky. Samé sedatíva. A vidíte, to je tá narážka. To je tá narážka, že som bol v tej psychiatrii a tam som mal samé tabletky. Čiže to bola referencia na nás, mám taký pocit. Nejaký krivý je ten obraz. Ho narovnáme, nie? Tak ho nenarovnáme, bohužiaľ. Ty kokos. A nejdeš do rite? Čo si tu šuškáš v rohu? Aj mne povedz. Šušušu, nakakám ti do ušu. Kto to klope? Neklop. Čo toto je? Lyžica? Alebo sekera? Jo, nepríjemnotý. Oh shit. To čo tam, nábytok odsúvate? Aha, už ste tu? No doriti. Neplač, šušu, už idem. No, čo toto tu je? Ješeky nejaké. Aha, tu máme otvorené. No, tak sa zavri, pohode, ja ti tam nepovedem, však súkromie, rozumiem. Hej, ale stište to rádio. Tu sa snaží niekto spať. A decko už neplače. Dobre, tak ste ho utišili aspoň. Robota, mínus. Aspoň nemusím ja. Hej, ale otvorte už, hej. Chaloško, nedohodneme sa nejako. Vieš, to neskoro v noci, počúvaš tam hitovice si... To čo tu preletelo? Ma neser. Nemôžem tam ísť, proste nemôžem.
Zariglované. Čo sa rehoceš? To kto sa tu rehoce? Zastane príjemná hudba. Dobre, aspoň to už vypol to rádio. O, a už môžem vojsť. Chvála Bohu. Šušu, kde si? OK, krvička. Krvička sa vbloudila. Aha, ručičky. Ručičky. Sekera, fúha. No. To je neporiadok opäť. Ou, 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 videl som vás. Videl som vás, došiel som na návštevu. Robíte dobrú kávičku, som počul. Aha, ja mám pokračovať. Ja, že ide cutscéna, alebo čo? Čo tu robíte? Nepúšťajte si tam šarkanov v tej izbe, hej? No, veď za to. Čo to? Nie, duňte. Oh, ježiš, nerobte s tými huslami. Nefidlikujte. Odložte to, hej? Odložte tie husle. Odložte ich. Ono sa tu stupňuje, ja to kašlem. Ja tu budem sedieť a budem čakať. Ono to bude pokračovať. No dobre, tak vy takto. Toto? No aha, to sem dáme. Tomu ver, však my sme... Aha, my to teraz hráme z druhej strany. Lebo ja som sem vtedy prišiel a ja som to tu upratoval. Takže takto to vznikalo. OK. To je fajn, takýto druhý pohľad. No, hotovo, máme to. Aha, my to dieťa vyvolávame. Zmizla fotka. Dobre, ale už akože... Stačilo by týchto šušušu nakakanti do ušu. Čo mi zhasí náš lighter? Ti zikne do hlavy? Že budeš svietiť celý týždeň. Marhák marhavý, sopľavý sopliak. Fú. Ha. Ten bol dobrý. Čo? Jaj, ste mi otvorili, okej. Okay. Nejak je tu prázdno, ukáž lístoček. Nemôžem nájsť cestu preč. A to sme vtedy čítali. To sme vtedy čítali, že nemám chytať tie veci a tieto. Okej, okay. Super. Zamurované. Nejde mi telka. Tak ja sa tu môžem aj zblázniť. Zapnem telku, ne? Otvorím obe dvere, pozri. Hodinečky tikajú. Tak ich zavrieme, no však. Aha, kazetka. Poď, ideme pozerkať pekne. Dávaj tam, yes, aspoň dačo. Aspoň jedna záchrana. Poď, play. Trš, pome. Oh, aha, to sme tuto, hej. Kde bolo to lano, tuto bol ten, to svetlo. Nie, počkaj, čo sme tu robili? Zaj. No jedine fotky tu môžem pozerať, inak nemôžem niž. Zase ste ma obmedzili. Lano. Pozrieme sa viac do zrkadla asi, nie? To čo bolo? Ja som to počul. Nie. Fú, prečo si to sfúkol? Povedz mi, ty marhák. Papľuch. Sprostý. Ešte mucha mi tu bude letieť, nie? A to bolo všetko. Jaj. Ľudia moji milí. Rád som sa vrátil do tejto hry. Je to taká moja indie srdcovečka. Dúfam, že ste si to užili. Bolo to také demo, ale tak aspoň niečo. Ak sa vám páčilo videjko, dajte lajčček. Ďakujem za veškerú podporu. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Majte sa pekne a užívajte si svoj život naplno. Ahoj.